Tankisti, pripravte sa, niečo veľké prichádza. Moja prvá figurka, ale nie je to len obyčajný model. Chcete vedieť, čo sa za touto výzvou skrýva? Sledujte ma a zistite viac. Takže figurka bola veľmi obstojná, veľmi dobre sa skladala, akože Minia to odviedol úplne že úžasnú prácu. Skladanie išlo veľmi dobre, to vystriávanie z ramu a čistenie bolo v pohode, dalo sa to. Potom prišlo na rad tmelenie, s ktorým som až tak moc nemal skúsenosti a to mi trošku skoro zničilo model. Áno, trošku som tam nasákal až toho moc na začiatku, mi to tam pokvapalo. Trošku sa mi tam pokvapalo, no ale našťastie som to nejak saveol a trošku som to dal preč handričkou. No a potom som sa s tým musel trošku vytrápiť so šmiglom, lebo áno, trošku som toho tam prehnal a mal som si to trošku nariediť. Ale nebolo to zase nič také hrozné, ale zvládol som to neskôr potom a myslím, že ten výsledok je krásny a tie spoje skoro vôbec nevidno. No to, že to je môj prvý model, som spokojný. No a potom prešlo na farbenie, s čím som najprv trošku tiež najprv bádal. Bolo to také, že akú farbu zvoliť, tak som nakoniec zvolil tú čiernu, lebo to bude také kontrastné k tomu tanku, čo plánujem. No a najprv sme museli sa dostať samozrejme vytieňovať to nejak základne. S tým som sa celkom dosť babral na začiatku, akože som to prerobil viackrát. No a potom som to už nejak zvládol a potom sa tam už robili iba didvoše, aby to bolo ešte viac vytieňované. Ešte som to prechádzal potom ručne, malým štecom kontrolovanie. Som zvýrazňoval niektoré linky, potom sa farbili niektoré veci ešte, potom sa farbila tvár, s ktorou som mal trošku problém a není úplne dokonalá, áno, tie oči boli na začiatku dosť hrozné, to mi tiež moc nevyšlo, ale potom som to nejak napravil a ešte tie vôše tomu dodali, fakt, že ten krásny efekt. Potom som to ešte trošku vošol aj obyčajnými akrylovými farbami, som pridal zašpinenie čiernou a hnedou a takisto som trošku ešte aj potieňoval niektoré veci tom bielou farbou a podľa mňa výsledok stojí za to. Ešte predtým, než budeme pokračovať, daj like a odber, ak sa ti video páči. Ako prvý tu máme Mud Wash
proste simuluje hlinu, k tomu nič viac není čo dodať. Potom tu máme 280-kový šmigel papier, ktorý je nalepený na elastickej podložke, takže úplne že vhodný pre malé dieliky. Fixky majú fakt, že vynikajú schopnosť prekryť, sú úplne že božské na nejaké detaily, ako môžete vidieť na mojej T34. Ak ste nevideli video, určite sa naň pozrite. Máme lepidlo a vrtáky. Lepidlo je extra cement, to asi nemusím predstavovať, a vrtáčiky som si kúpil maličké. Ďalej tu máme štece, sú také na detaily, fakt, že dobre sa s nimi robila tá figurka, bolo to úplne že fajné. Cmel, bez toho by som sa pri figurke že vôbec nezaobišiel, a takže táta mi poslúžila úplne super. Akrylový primer, je to obyčajný sivý primer, no a je to podľa mňa dosť dôležité na tú figurku, takže aby mi tam pekne chytila sa tá farba. No a na záver tu máme špecialitku, a to sa vám dovolím predstaviť, túto super knihu, ktorú som si kúpil tiež. To modelársky časopis, je v ňom veľa dobrých rád pre začiatočníkov, takže áno, ak by ste to chceli sa nejak zlepšiť viac, tak si ho môžete kúpiť. Není to úplne že pre začiatočníkov, ale áno, ako náhle postavíte svoj prvý model, tak áno, je to pre vás. Sú tam aj rady pre takých mierne pokročilých. Nie je to zase tak profi, takže niektoré veci, čo som napríklad hľadal, som nenašiel, ale máte tu 4. sériu, ktorá je pre tých viac pokročilých, takže aj tá sa dá zohnať. Ale žiaľ vám viac už nemôžem ukázať. A to bude z dnešného videa všetko, takže ďakujem za zhliadnutie.